Ja som Kika. A ja som Peťa. Ja mám 11 rokov. A ja 10 a my sa voláme Kipe TV. Vítajte pri našom prvom vlogu. V tomto vlogu sme sa vám chceli predstaviť a chceli by sme vám povedať, o čom budú naše videá. Naše videá budú napríklad, ako sa obliekame, malujeme, alebo napríklad budeme vám predstavovať naše zvieratka, alebo také divadlo na taký sviatok alebo niečo. Aby ste mali aspoň trošku na prvé video prehľad, o čom budú naše videá. A vás nejaké video nebude baviť, tak nám napíšte do komentu a ak vás baví aj toto, ak sa vám to páči, tak dajte like, odber. Ak sa vám nepáči, aj tak dajte like a odber, ak je vonku pekné, tak dajte like aj odber, aj keď vonku je hnusne, tak dajte like aj odber. No, to by bolo asi všetko z tohto prvého videa a tak uvidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ čau!